Vo Viza máme za cieľ podporovať malých a stredných podnikateľov, umožňovať im rásť a byť sprievodcom na ich ceste k digitalizácii a inováciám. Na Slovensku to okrem súťaže Videoslovák Topshop robíme napríklad aj programom Slovensko platí kartou, vďaka ktorému môžu všetci podnikatelia a predajcovia vyskúšať benefity digitálnych a bezhotovostných platieb a získať možnosť mať platobný terminál na 6 mesiacov bez paušálnych poplatkov. Som nadšený, že máme za sebou ďalší 4. ročník Videoslovák Topshop. Sme nesmierne radi, že toto partnerstvo funguje naozaj efektívne a že sa nám stále darí nájsť tie naozaj zaujímavé predajne, ktoré dokážeme následne oceniť. Veľké prekvapenie, pretože počas celého vyhlasovania výsledkov sme boli hrdí, že sme vôbec tu medzi 12 finalistami a povedali sme si, že vôbec nepotrebujeme vyhrať žiadnu cenu, že to sú úžasné prevádzky okolo nás a keď sme vyhrali, bolo to úplne že neskutočné. Každý to robí s veľkou láskou a s veľkou radosťou a verí tomu svojmu projektu a tomu odvetviu, v ktorom teda podniká a snaží sa to každý z nich robiť úplne čo najviac poriadne pre toho zákazníka a to bolo takým nosným, čo som si odtiaľto odniesol a teda preto som veľmi hrdý nielen na nás, ale na všetkých, ktorí sme tu dneska boli, že tá robota sa vyplatí. Myslím si, že najviac sa bude tešiť celá naša rodina, pretože nás je fakt veľa a všetci možno aj nejaká oslava z tohto bude. Takže verím, že všetci, hlavne teta, pretože ona toho robí tam najviac, fakt tam maká, si to aj zaslúži, takže určite sa ona bude najviac tešiť. Cítim vďačnosť a zároveň cítim istý druh satisfakcie. Je super, keď to, čo robíte, si všimne niekto zvonku a ocení to. Takže ďakujeme. Máme za sebou 4. ročník súťaži Videoslovák Topshop. Ja gratulujem všetkým finalistom, ktorí sa dostali do finálovej 12 tohto ročníka, pretože naozaj každá jedna prevádzka bola niečím zaujímavá a výnimočná. Ak chcete zažiť zákaznícky zážitok, určite navštívite našich finalistov, či už z ročníka 2024 alebo predošlých. Veľmi sa budú tešiť na vašu návštevu.